No šmýkaj sa. Pare si sa, kde stojíš. Mhm. A čo je tam? Vidíš, tuto môžeme tú hru hrať, ktorú som ti hovorila. Čo je toto natoč? No. A maminka si bude myslieť, že to je takto. Super. Ešte raz. Okay. No poď. Dobre. Hore. No. A ideme. Poď za mňou. Šup, paráda. Dobre. Dobre. Ale ideš ešte. Poď ku mne. Ale korčulovať, nebežať. Tak sa odrážaj, ako si išiel. A naspäť. Poď. Poď. Poď, poď, poď. Skús sa postaviť a ideš za mňou. Poď za mňou. To sa vysme dlho. Čo si? To sa zvedne. Dobre, a teraz na druhú stranu. Šup. Postav sa sám. No. A na druhú stranu. Dobre, teraz tam Lenke. No. Čo je, veď to sa každé decko musí naučiť. Ja kres. Nahraj. Ty len korčuluj. A hore. Jeden koren v celom, aj ten trafil. Čo si dal? Ja si spomínal.
takú tip-top. Jasné. Daj pozor! Kde je tu? Tam je. No Paťko, stávaj. A naspäť. Otočiť. Otočiť. Naspäť. Pusti ma. No, rozbehni sa a choď. Toto tu hrbole. Dobre, no tak ideme tam ďalej. No. No, tu je dobre, poď. To je rovné. Ale veľmi šíkavé. Paťko, ku mne. Jestli to je snežný muž, čo sa včera rozmrazil, všetkých vedcov ide z neho poraziť. Prišiel k nám na Anglínu, rozdával nám zmrzlinu, zatiaľ čo ho vedci v Grónsku zháňajú. S kamerami po meste naháňajú Yetiho, zamkni izbu do chladničky, skríme ho. Bude celé prázdniny pripravovať zmrzliny a chladiť pivo otcovi pod pázuchou. Yeti, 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 studené má pety, srdce horúce jak čaj, tiež mu svoje požiča. Yeti, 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 má rád všetky deti, chodí v bielom kožuchu a smeje sa juchuchu. Babku bolia zuby a Yeti robí náladu, prikladá jej chladný nos na miesto obkladu. No poď, Paťko. Vypli sme už kúrenie, zabudli na učenie, v obývačke urobil nám Yeti kozisko. Yeti, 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 studené má pety,